Takže zdraví vás Pamela Let's Play a vítajte v 6. epizóde z hry Brothers A Tale of Two Sons. Áno, počujete správne, ja som tu Martin a so mnou je tu tiež Patrik ako vždy, takže pokračujeme. Naposledy sa to skončilo takto tragicky, že som zomrel. A uvidíme. On zomrel, stále tu dýcha. No dobre, budeme to brať kúsok vážne. Tak teda ty zatiaľ nemôžeš nič. Teda pokiaľ nestane z mŕtvych. Ale tak, ja som tu vyhrával nejaký hrob, ale neviem, či to takto skončí, no ja fakt by som sa nehádal. Mám ťa chytiť za ruky, alebo... Dobre. Nechce sa postaviť teraz tak náhodou, po mne sa... Aspoň mi... Nemá mi kto teraz pomôcť ani ťa pohriť. Joj bože, to je... Žiúri pés. Takže umrela mama, otec ochorel, teraz brat. No... To ja mám ale život. Teraz sa preber. Či nie? Neviem. Ako hovorím túto epizódu, nesledoval som nič z toho, takže neviem, jak to skončí. Ale ako presne, popripadne, ak... Popripadne, ak budeme hrať len za toho malého brata, tak sa budeme s Paťom strieľať. Ale čo je tu hlavné, že... Ale to pochybujem, to musí nejako byť ďalej. Neviem. Neodvážim sa typovať. Teraz mám zahrabať, alebo ako to... Bože, to je drastické, to je... Chudák to vyhraboval 4 hodiny možno a tu na spustí 4 kopce a potom. No tak ale, čo už. Ak v tejto hre by existoval alkohol, tak čo myslíte, čo si naberem? Do tej mojej čutoľ. Alebo ako by som to nazval, do mechu. No, neviem, čo to je. No. Tu som skončil. Bude nejaká posledná modlitba, alebo niečo také, alebo... Samozrejme je možné, že to je aj koniec, ale tak... To ja neviem. Ale aj tak sa stejne sme sa nedozvedeli, ako to skončí, takže... To je náš... To je ten mutant? Ako si ho nazval v... Koľkej to časti? To je... Mutant Sovi a... Orla, presne. Tak, tak, si nazval. Aspoň jeden kamarát ma poteší. Ale počúvaj, nemáš nejaký nový engine vylepšení? Lebo na hlave, neviem, či to mal... Aspoň si nepamätám. Nové spoilery. Určite. A tie letky vyblískané, no, bude z toho račo. Tak ešte sa rozlúčim s bratom a... Idem. Teda už. A keď ten príbeh ma teraz kúsok aj vzal, pravdu povedac, je to dosť takto smutné. To, že umrela mama na začiatku, to je smutné, ale proste... Dá sa to dáko, lebo to sme ani tak veľmi nebrali. Otec ochorel, to je ešte smutnejšie, ale tak... Boli sme dvaja, ale toto bolo fakt sila. Ideme naspäť. Ale vlastne sme získali to, čo treba. Získali sme to, čo treba a možno nás dopraví až domov. Teraz asi prejdeme cez celú tú mapu, čo sme chodili. To bol ten hrad, kde skaďavia aj tento Orosov. Sovo Orol. Tu sme leteli na tom... Hey. Od Einsteina. Tá ja, tuto je meku Einsteinovi teraz, nejak, dobre viem. Hej, tu vzadu, no presne. To by mal byť tak, kde Einstein. Aspoň správny stejn. Alebo sme už aj preleteli. No, tak teda sme nešli to, že? Bereme to skratkou cez more. Veraký Atlantik. Možno nájdeme Titanic aj. No, a zachránime ho, presne tak. A sme doma. Skoro doma. Skoro doma. Čo by ho blesný trafil. Dúfam, že zase nezdochne ako po poslednom lete. To by už fakt... Aspoň dúfam teda. Okej, okay, objími ho cez krk, prečo nie? No aj na to. Čo ďalej? Vôbec neviem. Svieti sa. Čo to je tu? Že sme ho odniesli pri tom... No tak to je náš dom. Pri tom divnom človeku. To je náš dom.
Tam je náš strom a toto je náš dom. Teda ideme. No. Tak ako si to žiada hra. Ja sa nudím. Tak dobre, to bolo rozohraté, keď som hral ja teraz. Teraz je to debilina. Teraz mám proste čas, kamera mi nešpatí, no je im to super. Asi mám ísť potom to čo? Ale no tak. Teraz ste strom, to je... Prístup je fakt. Zlý. Musíš tu vybudovať nejakú lanovku z dola. Keď budeš starší. 10 z 10 fakt. No poď. No je, ale tak chcel som zobrať skrátko. A ty sa bojíš vody? Kde mám ísť? Teraz prekonám svoj strach. Určite. Spomeniem si na teba. Ja sa bojím asi vody preto, lebo tam mama umrela. Aspoň ja mám taký pocit. Dáš to. Na čo sme zachránili toho zasratého pavúka? Na čo si mu trhal nohy? Vlastne ja. Ty si trhal nohy. Ja som sa vozil. To bola sranda. Plávaj. Bože, tie spomienky, to je hrozné. Vodu mám, po holení, môžeme ísť. Prekonávam svoj strach. Ani veľmi nie. Tak sa utopím. No veď poď. Tak vymrie celý rod. Tak čo mám podľa deho robiť? Mám to obísť? Poď pozrieť Imricha, Fionu, ako sa im darí. Teraz nie je na to vhodná doba. Tak sa rozhodnite, čo mám robiť. Poď do vody, proste. Do vody sa chlapcovi nechce, ako víš. Tak ja to obídem, alebo čo, ja neviem. Musíš sa premôcť nejako. Čože? Tak čo mám teraz robiť? Počúvaj malý, odohral som s tebou už dosť. Ale už ma fakt sereš vo svojom dobu. Čo on proste choď, musíš ísť cez vodu. No však ale on, ten... On nechce ísť cez vodu. Akože nechce ísť cez no. vodu? No. Proste nechce. Bože. Takéto veci, toto nemám rád proste, že... No tu potom mne napíše veľa vecí, tak... Potom je to také, ale tak teda to nie aspoň. Ale no chlapec. Však sa kus, to je môž. Už ma to takto nebude baviť. Zistíme, čo v tom je a vrátime sa. No, tak sme to zistili, totiž to teraz mi pomôže aj Paťo. Čo som dúfal, že nie, ale tak inak to nemôže byť. On musí držať vlastne ten medzerník. Tak ideme, no. A prečo? No lebo medzerníkom, no neviem, možno je to len preto proste, aby hral aj druhý. Aspoň sa už nenudíš tak ticho. Ináč sa ti medzerníkom asi nič nenáša. No a približíš mi pohľad. To vyzerá ako pekné RPG, ale nebežím takže. Ty ma matáš? Ty ma matáš? No, ako myslíš? No. Teraz skadel, asi to budem musieť dať. Tade, bože sa musíš previesť most, nepamätáš to cestu. No však, ale ja som nebol dosť silný na to, počkaj, že rob. Skús to tým medzerníkom. Ako keby som mal vlastne sílu jeho. Dodávaš mi sílu, proste tak ja sa úplne prekonávam vo všetkom. Áno, prekonávam všetky tvoje rekordy. A toto neviem ako prekonám síce. No skús aj ty, medzerník. No, pusť. Teraz sa mi to páči. Teraz si pripadám ako Ezio. Druhý Tarzan. Ideme dnu. Vchádzame do budovy. A ty, Dába. Aby.
No však... No však čo? Aj tebe som to lial a... Áno, zomri mama ja. Nie? To by bolo fajn. Dúfam, že to ani jemu nepomôže takisto ako tebe. Potom už fakt si hodím asi okolo krku kravatu ako môj... Ako tamten chlapec, pamätá sa, čo sme ho zachránili. Pamätá. To je ten člom. Vyzerá to tak aspoň. Ten, ktorý odmýšli hore. No tak teda. Ideme ďalej. Teraz vôbec neviem. Asi chodám do toho domu. Ale... Mám ísť asi hore, keď ma to tam berie. Prečo asi naspäť do svojho? No má ísť tam. Kameru mi tak otočilo, tak ja sa ľadím podľa toho. Podľa kamery. To je zbytočné tu ísť. Mám ísť ku tomu stromu alebo dnuka rovná. Ku stromu je tam, tvojho co je tam. Aha. Kvietky mu voniem. Ja asi už o nejaký čas neskôr. Čo to tak sa to je skončí, nie? Logicky. Možno. To je asi o nejaký čas neskôr, tak... Bez nás. Tak... To sú tam dva hroby. No, tak teraz ticho. No, tak ja si myslím, že toto je koľka časť? Šiesta. Siedma už. Šiesta? Ha, neviem, ale vyšlo nám to celkom pekne. Prvá dotočená séria. Takže úspech a takto sa mi to páči, takže... Tak Brothers je. A Tale of Two Sons je... Prejde tá. A neviem, či tu budú ešte nejaké ukážky alebo niečo, nechcel by som vás o nič obrať. Tak uvidíme, že to necháme trošku bežať a uvidíme, čo nám to priniesie, kde to samé písmenka. Áno, zatiaľ, takže po každej sérii by sme tak radi zhodnotili hru, ako asi, čo sa nám páčilo, čo nie, tak ja si myslím, že teraz je ten správny čas. Áno, tak ja hodnotím túto hru celkom veľmi pozitívne. Dávame 10 bodov, hej, tak ano. Uvidíme, koľko dávaš ty. Tak ju tak pozitívne hodnotím, ako som už spomenul, čiže sa mi dosť páčila, za to, že majú hrali dvaja. Museli sme si pomáhať, aj keď ten príbeh bol taký dramatický a na konci taký smutný, ale celkom to bolo zaujímavé. Koľko im dávaš bodov z 10? 9. 9 z 10 od Paťa. Dobre, tak čo sa mi páčilo, tak určite sa mi páčilo, že to bola hra pre dvoch. Príbeh sa mi páčil. Páčilo sa mi prostredie, grafické spracovanie tiež bolo dobré. Čo sa mi nepáčilo, tak tá kamera kúsok. Tá kamera kúsok bola taká. Ďalej, kúsok menšia nelogika, ale v podstate na tom to bolo založené. A ešte, čo by som tak skritizoval, keď som taký kritik, tak to bude asi to, že keby to bolo dlhšie, to by bolo perfektné. Lebo páčilo sa mi to, takže dávam tomu 8 z 10. Ale tak samozrejme hodnotíme dvaja, takže dáme priemer, takže dávame 9 z 10 bodov. Pamelec povedala 9 z 10 bodov tejto hre. Ale keď ešte by som spomenul, tak mohli by tam spraviť to, že na všetko musíte prísť vlastne sám, keby tam aspoň trošku nejaké vysvetlivky boli, nebolo by to. No dobre, ale predsa hra sa dala hrať.
bolo to perfektné. A... už nemám čo povedať ku tomu viac. Proste perfektné. Ja si myslím, že už by sme to mohli ukončiť. Tak, sledujte naše videá, podporte nás lajkom, samozrejme, potešte nás aj odberom. Áno, alebo ešte mám jeden návrh, že my to tu ešte strihneme a pozrieme sa, či je niečo na konci. A keď no, tak to zapneme. Aj tak to proste zapneme na rozlúčenie, takže vydržte. Tak, ukážka žiadna nebola, nič na konci, tak... Hru sme prešli, bola to dobrá hra, zhodnotili sme ju, tak lajky, odbery, zľanutia, všetko nám to pomáha a nájdeme si ďalšiu hru na natáčanie, takže už len jedno slovo. Dovidenia. Dovidenia.